Začiatkom novembra spomíname na ľudí, ktorí už nie sú medzi nami. Sviatok všetkých svätých a pamiatka zosnulých. To sú 2 dni v roku plné spomienok aj na tých, ktorí zomreli pri práci v lese. Les je krásne, úžasné miesto, ale zároveň je aj nebezpečné miesto, kde sa bohužiaľ aj zomiera, aj pri práci alebo pri nejakej voľnočasovej aktivite. A títo ľudia si zaslúžia, aby sme nejakým spôsobom im prejavili tú úctu a rešpekt voči tomu, čo robili, lebo naozaj v lese sa robí s láskou a so srdcom. A ja som rád, že štátny podnik prichádza s touto iniciatívou, že máme tu aj v Lesníckom skanzene takýto symbolický cintorín, kde prejavujeme úctu k týmto ľuďom, ktorí naozaj bohužiaľ zomreli pri výkone svojho povolania, ktoré mali veľmi radi a na mieste, ktoré milovali, a to je les. V tieni stromov, kde šepká les, tam zanechali svoj tichý stesk. Ruky, čo chránili každý kmeň, už spočinuli v objatí zem. Práca v lese je nie povolaním, ale poslaním a z našej strany na žijúcim patrí dať úctu tým pozostalým ľuďom, ktorí stratili svoj život v lese. Za posledné 4 roky tu máme 3 smrteľné úrazy, 8 vážnych a 17 mierne. Tie, žiaľ Bohu, pri tej spracovaní kalamity v rámci minulého roku boli 2 úmrtia a v 2022 1. Tieto tragédie zanechali v srdciach ich blízkych aj kolegov hlbokú stopu smútku a prázdnoty. Pripomínajú, že práca lesníka, hoci je spätá s krásou prírody, prináša aj nemalé riziká. Tento rok pribudlo jedno meno. Počet tabuliek na pamätníku tak stúpol na 410. 410. je Jozef Súlovec, mal 51 rokov, zahynul v roku 1951. Bol to lesník, ktorý robil obhliadku lesného revíru. Počas tej obhliadky bol zastrelený pytliakom. Pani manželka horára vedela aj, ktorý pytliak toto bol, ale nepodarilo sa to objasniť v tej dobe. Na základe týchto pozostalých, ktorí vlastne nám vedia vyrozprávať ten príbeh, tak my to vieme zaznamenať a potom to máme uložené v Lesníckom drevárskom múzeu a vieme to posunúť ďalej. Väčšinou sa na nás obracajú teda rodiny, príslušníci. Nejedná sa vždycky iba o to, že by pribudali mená kolegov, ktorí zahynuli v danom roku. Pribúdajú aj staršie prípady, ale väčšinou tá iniciatíva ide zo strany teda rodiny. O zachovanie dôstojnosti tohto miesta sa starajú lesníci z organizačnej zložky Hore Hronie. Aj pri údržbe cintorína a chodníka vedia zaspomínať. Si pamätám z tohoto, keďže mám aj na starosti konkrétne tento symbolický cintorín a tie príbehy čítam, tak určite tá najrizikovejšia práca je tá ťažba dreva a potom druhý taký faktor je približovanie dreva. Či sa šmíkol padol pod fúru, alebo nejaký naprúžený kmeň v zákrute vystrelila, tak došlo k takejto tragédii. Byť lesníkom znamená viac, než len vykonávať povolanie. Je to povolanie s dušou, teda poslanie, ktoré si vyžaduje oddanosť, pokoru a úctu k prírode. Lesníci denne vstupujú do ticha lesa, kde s trpezlivosťou a neúnavnou prácou chránia jeho zdravie, rovnováhu i krásu pre všetkých, ktorí prídu po nás. Joj, horička zelená, horička zelená, si moja jediná. I len tebe ja poviem, i len tebe ja poviem, čo o mne nevedia